Dobrý deň priatelia, pri ďalšom dieli relácie Dobrý týždeň vás víta Daniel Šobr. Ľudia radi hovoria o požehnaní. Požehnanie je vôbec taká atraktívna téma. Veľa modlitieb k Bohu sú modlitbami za požehnanie, lebo ľudia skutočne po požehnaní túžia a požehnanie hľadajú. Povedal by som, že požehnanie je cieľom mnohých náboženských rituálov a to tak kresťanských ako aj pohanských. Už veľké osobnosti Biblie, ako patriarchovia Abraham, Izák a Jákob, veľmi túžili potom odovzdať požehnanie svojim deťom. Čo je to teda požehnanie? To, po čom všetci túžime a čo hľadáme. Podstata Božieho požehnania je dobré Božie slovo, alebo Boží výrok, vyslovený nad nami. Keďže vieme, že Boh svojim slovom tvoril svet, keď Boh svojim slovom stvoril všetko, čo vidíme okolo nás, tak vieme, že keď vysloví niečo dobré na nás, na naše životy alebo niečo dobré o nás, tak to má vplyv a má to veľmi viditeľný a hmatateľný dopad. Výsledok takéhoto požehnania je šťastie alebo radosť, ktorú zažívame. Je to zmysluplný život v spoločenstve s Bohom. Do požehnania patria také veci, ktoré niekedy ľudia, ktorí chcú byť duchovní, nemajú radi, ale je toho plná Biblia. Požehnanie znamená úspech. Požehnanie znamená dobré zdravie. Požehnanie znamená bohatstvo a naplnenie každej potreby, ktorú človek má. Požehnanie je teda viditeľný prejav, neviditeľných Božích výrokov, ale veľmi mocných Božích výrokov o nás a tieto výroky sa prejavujú v našich životoch. Veľmi dobrým svedectvom o tom, čo je to požehnanie a aká je podstata požehnania a aký je cieľ požehnania, o tom chcem dneska hovoriť, je miesto z 12. kapitoly knihy Genesis, kde Boh povoláva Abrahama. Vtedy sa ešte volal Abram a od prvého verša 12. kapitoly Genesis čítame následujúce slova. Hospodin povedal Abrámovi, odíď zo svojej krajiny, od svojho príbuzenstva, z domu svojho otca do krajiny, ktorú ti ukážem. Urobím z teba veľký národ, požehnám ťa, zvelebím tvoje meno, buď požehnaním. Toto sú úvodné slova, ktoré pán povedal Abrámovi a za tým následuje ešte množstvo výrokov, ktoré tie ďalšie požehnania špecifikujú a konkretizujú. Ale poďme sa pozrieť na podstatu celej veci. Boh chce požehnať Abraháma. Na to, aby ho požehnal, tak Abrahám musí urobiť jedno zásadné rozhodnutie. Musí odísť zo svojej krajiny. Musí odísť zo svojej kultúry, z toho duchovného klimatu, v ktorom bol vychovávaný a v ktorom vyrastal, musí odísť od svojho príbuzenstva z domu svojho otca a má ísť na miesto, ktoré mu Boh ukázal. Má ísť do krajiny, ktorú mu Boh ukázal, ktorú mu Boh prislúbil a to je práve Erec Izrael, krajina, krajina, Izrael, vtedy sa nazývala Kanán a do dnešného dňa je to dedičné územie, ktoré podľa Biblie, podľa Boha patrí potomkom Abraháma, Izáka a Jákoba. Boh teda povoláva Abraháma, aby niečo opustil a aby šel za ním, aby šel za jeho povolaním, za jeho vôľou. A toto sa týká každého jedného z nás. Keď sme sa obrátili ku Kristovi, tak sme sa museli rozlúčiť s kultúrou, s dedenou po predkoch, s kultúrou hriechu, s kultúrou telesnosti. Museli sme zmeniť svoj život a začali sme následovať pána. A pán aj nám prisľubuje požehnanie. A teraz na základe toho, čo povedal Abramovi, tak vidíme, ako to funguje. Požehnanie Bože je o tom, že človek sa vie rozmnožiť, vie narást, vie mať dobrú povesť a jednoducho zažívať úspech vo všetkom. Úspech života každého človeka je v tom, že po sebe niečo zanechá, nejaký odkaz, nejaké dedictvo, nejaké meno. Úspech človeka je aj v tom, že vie úspešne vychovať ďalšiu generáciu a to platí tak pre jednotlivcov, ako aj pre církev. Boh hovorí, urobím z teba veľký národ, takže početný rast je, je prejav požehnania a dobré meno, dobrá povesť taktiež. Ale to, čo je na tom najzaujímavejšie, a to je tá veľká pravda, že cieľom každého požehnania, ktoré nám Boh dáva, je to, aby my sami sme sa stali požehnaním. Lebo Boh chce skrze svoj ľud, skrze tých, ktorí ho poznajú a s ktorými on má spoločenstvo, tak chce žehnať dalších ľudí. Dalších ľudí, ktorí ho ešte nepoznali. Dalších ľudí, ktorí ešte nezažili Boží dotyk. A práve toto je naša úloha a toto je cieľ všetkého požehnania, ktoré nám Boh dáva. Čiže našim cieľom, životným šťastím, pocitom, že náš život nebol premárnený, je to, a práve to, do akej miery sme sa my stali požehnaním. Sú to tie momenty, ktoré človek rekapituluje niekedy na konci svojho života, či skutočne jeho život mal zmysel a priatelia, ja, čím sme mladší, tým väčšiu šancu máme svoje životy zmysluplne naplniť. To, že sa máme stať požehnaním pre druhých ľudí, je hlavným dôvodom, prečo nás pán žehná. A veľmi pekne je to vidno tiež v jednej epistole poštola Pavla, je to druhá epištola do Korintu, prvá kapitola, kde je napísané toto. Nech je požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, Otec milosrdenstva a Boh všetkej útechy, ktorý nás potešuje v každom našom súžení, aby sme aj my mohli potešovať tých, čo sú v akomkoľvek súžení a to útechou, ktorou aj nás Boh potešil. A to je presne ono. To je presne ono, priatelia. Toto je podstata Božeho jednania s námi. Boh nás miluje. Boh nám chce dať veľa dobrých vecí. Boh nás chce zahrnúť svojou dobrotou a požehnaním. Ale viete, aký je cieľ? Ciel je, aby mohli byť požehnaní všetci ľudia. A sme to práve my, ktorí nielenže sme požehnaní, ale môžeme sa stať nástrojom Božeho požehnania, takým kanálom, cez ktorý Bože požehnanie prúdi a to v oblasti. Chcem vás povzbudiť k tomu, aby sme, aby sme všetci boli požehnaním. A ako môžeme byť požehnaním? No mnohými rôznymi spôsobmi. Čokoľvek, čo nezištne urobíme pre niekoho druhého, je požehnanie. Akýkoľvek záujem, ktorý prejavíme o človeka, o ktorého možno nikto nemá záujem, je požehnaním. A Boh sa skrze nás dotýka takého človeka. Akákoľvek modlitba za niekoho druhého, nezištná, nesebecká modlitba prímluvy, je obrovským požehnaním. A my sme povolaní ako kráľovské kňažstvo takýmto spôsobom žehnať tento svet a modliť sa za ľudí. A tým vôbec najväčším požehnaním. Tým, čo môžeme urobiť pre každého človeka, ktorý žije na tejto planéte, je to, že budeme svedectvom. Že budeme hovoriť o Ježišovi Kristovi, že sa budeme priznávať k Pánovi a volať ľudí do vzťahu s živým Bohom. Lebo toto naše svedectvo, to svedectvo o tom, že my sme potešovaní Bohom a to v takej hojnej miere že máme dosť tohto potešenia a povzbudenia, aby sme mohli povzbudzovať aj druhých, tak to je tým najväčším darom a najväčším požehnaním, ktoré môžeme ľuďom ponúknuť. Takže priatelia, kedykoľvek budeme rozmýšľať nad tým, že veľmi túžime po Božom požehnaní že chceme, aby sa naše životy pohli niekam dopredu, že chceme nárast, že chceme viac, že sa chceme mať lepšie, že chceme byť úspešnejší. Vždycky rozmýšľajme s tým cieľom, že je to na to, aby sme mohli byť požehnaním pre druhých, aby sme mohli poslúžiť Božiemu zámeru v tejto generácii a aby sa Božie meno oslavilo v našich životoch. Buďte veľmi požehnaní a majte dobrý týždeň. Ak sa vám naša relácia páči, Prosím, zdieľajte nás na svojich sociálnych sieťach, odoberajte nás, povedzte o nás svojim priateľom, modlite sa za nás a môžete nám napísať svoje podnety na e-mailovú adresu brezno milost.sk, prípadne nás môžete aj finančne podporiť na číslo účtu, ktoré je uvedené v popisku tejto relácie. Ďakujeme vám!